Vítaj pri 62. prehľade grantových aktualít. Moje meno je Tomáš a každú druhú stredu ti prinášame výber grantov, podujatí a správ, ktoré súvisia s grantovým financovaním. Všetko, čo tu dnes zaznie, vrátane odklikov, vieš dostať v prehľadnom newsletteri, na ktorý sa prihlásiš na stránke grantup.sk. Mám tu taký citát od Leonarda Bernsteina, ktorý hovorí, že aby človek dosiahol niečo veľké, potrebuje dve veci. Plán a nedostatok času. Takže plán už máme, volá sa plán obnovy. Nedostatok času na vyčerpanie peňazí máme tiež, takže ostáva už iba veriť, že z toho bude niečo veľké. No ale teraz vážne, zamyslíme sa, že koľký z nás sa nedonútia spraviť niečo dôležité, až kým sa nepriblíži deadline. To znamená, že termíny nie sú v podstate až také zlé, zdravo nás nútia posúvať sa vpred. Preto si dobre zapamätaj aj deadliny, ktoré o chvíľu budeš počuť. Ideme práve na ne. Získaj pre svoj startup odborné poradenstvo od skúsených expertov. Máš inovatívny nápad či projekt, s ktorým chceš preraziť na trhu? Alebo by si chcel svoj startup rozvinúť v konkrétnej oblasti? Získaj bezplatnú pomoc experta, s ktorým dosiahneš tento svoj vytúžený cieľ. Stačí, keď sa prihlásiš do novej výzvy s názvom Startupsy, ktorú vyhlásila inštitúcia Slovak Business Agency. Čas na prihlásenie máš do 11. augusta 2023. Podpora tvojho startupu v oblasti digitálneho zdravia sumou 350 tisíc eur. Venuje sa tvoj startup téme digitálneho zdravia? Máš nápad na vytvorenie digitálnej zdravotnej aplikácie použiteľnej pre zdravotníkov aj pacientov? Prihlás sa do programu Diginnovation od EIT Health a získaj financie pre svoj startup až do výšky 350 tisíc eur, podporu šitú na mieru a možnosť prezentovať sa pred európskymi odborníkmi. Čas na prihlásenie máš do 20. septembra. Digitálne a inovačné vouchere pre malých a stredných podnikateľov. Výskumná a inovačná autorita Úradu vlády SR, teda VAJA, vyhlásila dve výzvy na podporu spolupráce podnikateľských subjektov a vedecko-výskumných pracovísk a tými dvoma výzvami sú digitálne vouchere a inovačné vouchere. Cieľom oboch výziev je mobilizovať účasť súkromného sektora na výskume, vývoji a inováciách a zvýšiť podiel inovačných podnikov, ale aj uľahčiť prenos znalostí, technológií a inovácií. Celková alokovaná suma pre obidve výzvy je takmer 20 miliónov eur, takže dosť peňazí. Žiadosti sa prijímajú pre obe výzvy od 14. augusta 2023 a trvá to až do konca roka 2025 alebo do vyčerpania peňazí. Získaj 3000 eur na výsadbu stromov pri športových ihriskách. Nadácia Tip Sport vyhlásila grantový program s názvom Zasaď strom za svoj klub, ktorého cieľom je podporiť výsadbu zelene a stromov v blízkosti športových ihrísk a športovísk. Program navyše podporí miestne komunity a širšiu verejnosť do výsadby zelene a zvyšovanie záujmu obyvateľov o prostredie, v ktorom žijú. V rámci programu bude prerozdelených 50 tisíc eur. Maximálna výška podpory, ktorú môžeš získať na jeden projekt, je 3 tisíc eur. Do výzvy sa môžeš zapojiť do 4. septembra 2023. Vieš, ako zabrániť plýtvaniu potravinami? Tak táto výzva ťa podporí sumou 300 tisíc eur. Európska výkonná agentúra pre zdravie a digitalizáciu, v Európe známa pod skratkou HDA, zverejnila novú výzvu zameranú na riešenie plytvania potravinami a na podporu výroby udržateľných potravín. Cieľom výzvy je podporiť potravinový dodávateľský reťazec pri zlepšovaní monitorovania plytvania potravinami a znížiť množstvo potravinového odpadu na úrovni spotrebiteľa. Celkový rozpočet pre túto výzvu je vo výške 3 milióny eur, z ktorých môžeš pre svoj projekt získať až 300 tisíc eur. Možnosť podať žiadosť máš do 21. septembra 2023. Networkuj cielene a úspešne na Slovakia Tech Brokerage v Košiciach. Premeň svoje nové kontakty na cielenú spoluprácu na najväčšej technologickej konferencii na Slovensku, Slovakia Tech Forum Expo 2023, ktorú môžeš navštíviť 19. a 20. septembra v Košiciach.
Enterprise Europe Network poskytuje jedinečnú platformu pre Slovakia Tech, kde si môžeš pozrieť profil ostatných registrovaných účastníkov, ktorí majú záujem spolupracovať, a tu sa môžeš pripojiť k platforme práve na naplánovanie stretnutí. Takto vzniklo mnoho úspešných príbehov, kde sa prostredníctvom vytvárania sieti dosiahli zmysluplné projekty a obchodná spolupráca. Objav tajomstva efektívneho networkingu, zaregistruj sa teraz a využij príležitosti, ktoré ti táto konferencia ponúka. Podujatie okrem podnikateľského potenciálu podporí aj projektovú spoluprácu na medzinárodných projektoch či vytváranie konzorcií v programe Horizont Európa. Možno to najpodstatnejšie, celá akcia je úplne zadarmo. Stačí sa len registrovať. Táto posledná aktualita o brokerage evente je organizovaná aj nami, takže ťa určite podporujem, registruj sa na platformu. Tá platforma vyzerá takisto, ako vyzerajú štandardné brokerage podujatia organizované Európskou komisiou. Budeš mať teda prvú skúsenosť s networkingom pre medzinárodnú spoluprácu pre európske projekty. Trošku sa oťukáš a určite spoznáš niekoľko zaujímavých ľudí a kontaktov do budúcnosti. Ak si nepočul náš najnovší podcast rozhovor, tak sa na to mrkni. Je to o dronoch, ktoré prenášali zdravotnícky materiál medzi nemocnicou a laboratóriom v Bratislave. Projekt bol financovaný z grantu a v podcaste sa dozvieš, ako to dopadlo, či je reálna takáto preprava v blízkej budúcnosti, a dozvieš sa aj všelijaké zaujímavosti, ako to, či tento prevážaný materiál zvládol crash test z výšky 200 metrov a podobné veci. Tak ja to tu na dnes skončím, urob mi láskavosť a budúce vydanie si klikni a vypočuj opäť. Nové newsky tu máš každú druhú stredu. Ahoj.